Takže krásnu, príjemnú nedeľu, ľudia. Ako z neoficiálne odhady eurovoľba, hej. Takže PS, Smer, Republika, Hlas, KDH, SAS, Demokrati, Aliancia. Dobre. Takže rómsky Judáš Peter Polák, a tu je postraté celé Slovensko, no, dostal si vizitku od Rómov. Už si môžeš baliť kufre, rómsky Judáš Peter Polák. A za to, čo si spáchal krivdu na Rómov, ako ste ich zneužili vo voľbách 500 eur, a ten výsledok, ktorý máte a ste dostali, hej, to je ten odkaz, že pri najbližších voľbách, že Olano totálne skončilo. Hej. Aj so psychopatom Matovičom. Teraz rýchlo môžete vymýšľať náhradné plány, jak nám Matelko furt hovoril, alebo Matovič. Raz sa zobudíte ráno do krásnej, slnečnej Európy a budeme mať tam rómskeho europoslanca. Už je mizik. Finito. Odišiel si do zabudnutia. A teraz sa ľudia viacej osmelia a ti poukážu tie svinstva a zverstva, ktoré si porobil. Hej. A ešte jednu vec chcem ukázať pre veľkých neandertálcov, to sú tvoji varní psi, hej. Kde som dal fotku vonka, ako hovoríš slava Ukrajine, takže teraz pre hlúpých cigánov, hej, zákerných, vypočítavých, nedoživcov, pozrite, už si aj zmenil fotku, už zase je s deťmi, hej. Veľký europoslanec už je s deťmi, už teraz pôjde do osady, hej. A teraz vy, primitívci, ktorí zo seba robíte, pozri, hop, a tu je Lido, tu je jeho vizitka fotky, hej, sláva Ukrajine. Takže nech ide do Ukrajiny bojovať, jak on to má vo zvyku. Už si dosť sa s týmito šaškami, hej, ste nepríjemnili celý svoj život, hej. A toto hlavne Rómovia nesmiete zabudnúť, hej. Na toto je ten dôležitý fakt. Čaro rómskej kuchyni. Europoslanec, ktorý písal čaro rómskej kuchyni. On išiel do Europarlamentu, aby hájil tam svoje kuchárske znalosti, o ktoré celý čas, myslím, že dobrých 3,5 roka alebo 4 roky som na ňu poukazoval. Takže tu si dostal vysvedčenie. Hej, takže nie, že by to bol ako sama radosť alebo škodoradosť, hej. To je len o tom, že čo si myslíš, že Rómovia z osady sú takí hlúpi a naivní a ty sa budeš hrať, prežierať sa a Rómovia budú trpieť, tak to ako vlastne bol šok. Zákazy, príkazy, korona, hej. Chodil si na vrtuľníku jak Rambo, prišiel si v skafandri, bol v žltom obleku, už akože ty si veľký obhajca proti korone. Rómov si ničil život, hej. To totálne si ich ničil, hej. Potom to je zázračné čarovné slova, jak som hovoril, jak sa volá tá rozprávka, Varvaruška, alebo neviem, tá ruská rozprávka, kde prišiel ten jeden a tak točil s bruchom a hovoril, naučil som sa 3 zázračné slova, hej. 1, 2, 3. Tak z tvojho pohľadu to bolo to isté, že psychopata Matoviča si naučil rómske slova. Aven saste bachtare, že buďte zdraví a šťastní. Ale z čoho mali byť šťastní? Z tej chudoby. Hej. Takisto, jak si dal ten bonus na dieťa, že 200 eur, ale ľudia, Rómovia, občania Slovenska, nemohli dostávať ten eurobonus. Eurobonus to nazveme. Hej. Lebo nezarábali toľko peniaze, a boli na aktivačných prácach. Takže nič si nevytvoril, žiadnu pôdu, hej, ani progres, nič si nezrobil pre Rómov. A jak sa hovorí, panuj a ovládaj je, keď je chudoba, je strach, aby sa na teba ľudia obracali v hociakých rôznych prípadoch. A ty si to tak pekne aj zadefinoval, že všetky tie odkazy boli, že už ty si, jak sa povie, europoslanec a ty už môžeš všetko. No tak to je ten tvoj odkaz, ktorý si dostal, to vysvedčenie, jak sa povie, hej. A zaujímavé, tu sú vlastne takisto statistiky, že koľko, hej, voľba
líderka Smeru, Monika Beňová, to nič, PS konštatuje dobre, ale tu máme kreslá, koľko tam budú, hej, to zase modré je progresívci, hej, 6, Smer 5, Hlas 1, Fialové KDH a Republika, takže Mazurek, Uhrik tam je. Dobre, a tu sú vlastne tie percentá, ktoré ste dostali, SAS len 5%, hej, pod hranicou, 4,9 demokrati, hej, 4,8 ľudia. A kde je vlastne, počkajte, SAS, hlasy, kde je, aha, tu ste. Pozrite, 3,8% hnutie Slovensko, Igor Matovič, hej. Takže tu si dostal ten odkaz. Takže už Igor Matovič psychopát, hej, to ste sa rozdelili s demokrati. Hej, v podstate by ste mali skoro 7-8%, takže inakšie by to vyzeralo, ale to aspoň už, jak sa povie, to už ľudia si domyslia, neboj sa. Tam tány budú byť, aj keď neoficiálne. Peter Polák, rómsky Judáš, je mimo Európskeho parlamentu. Psychopat Matovič už nemôže a nebude môcť zakladať pri najbližších parlamentných voľbách a stavať politickú stranu. Ten zlé peniaz, ktorý ste dali teraz naposledy dohromady, tak jak som hovoril, Republika bola mimo parlamentu, Kotleba takisto bol mimo parlamentu, takže nemôžu ukazovať vlastne rasisti, fašisti sú v parlamente a zastrašovať Rómov. Myslím, že už Rómovia ani tak nemajú čoho bať, lebo vlastne aj Kotleba, keď už tak zoberieme, hej, Mariana Kotlebu, ako zneužil Uhrik a Mazurek a odidenci a obratili Kaba do 368 stupňov, hej, takisto robia, už menia tú politiku, hej, už nemajú žiadne útoky na Rómov, ani na cigánov, ani na osadníkov. Takže už pochopili, o čom je politika, že keď sú v politike je peniaze, biznis takisto, takže môžeš si s nimi podať ruku. Ty si vyvádzal alebo dokonával agresívnu politiku voči obyvateľom, ktorí boli ako, jak sa povie, o majorite alebo gáčom jednoducho, títo proti Rómom, cigánom, takže to ste jedna tá istá banda. O nič lepší, o nič horší. Takže aby ste to veľa brali ľudia na vedomie. Ale tým pádom, že vlastne ty si sa tam nedostal, takže tvoj Matovičko, hej, teraz bude Matovičko a všetci, ktorí ste tam boli, tí skrachovanci, nebudete môcť zakladať na veľké voľby, hej, parlamente. Rok už prešiel. 2 roky zostávajú, to už budú 3, a už sa treba pripravať na veľké voľby. Ale už to nemôže byť zvonka psychopat Matovič. Tá Peťo Polák urobíš politiku na... Vieš, jak ste tam dali? Figu borovú. To si dostal. Tak, jak ty zmizneš, tak zmizne aj tvoj syn z politiky. A všetci tam tie traja poskokov, ktorých tam máte. Akože už ste veľkí bojovníci za Rómu. A budete chodiť rozprávať Rómov. Tam my sme nemohli nič už robiť, lebo my nie sme vo vláde. Je to takisto, jak ste im mohli vysvetľovať. Tam my už sme vám nemohli dať tie 500 eur, lebo my nie sme vo vláde. Bo Róma nevidia, čo je opozícia, koalícia. Vy ste boli vo vláde a nič ste nedokázali a nedokážete. Lebo, tak jak som hovoril, Slovensko alebo Olano nie je rómska strana, takže vo svojich, jak sa povie, politickej propagande nemajú ani zámer, ani bojovať proti, vlastne, jak sa povie, alebo zlepšiť život občanov Slovenska rómskym pôdom. Takže toto bolo všetko. Stanovy, aké máte napísané, ktorí ľudia tomu rozumejú, si to prezrú, ale jeden krásny odkaz je, že veľa Rómov pochopilo, že sa tam môžu dostať, alebo môže dostať sa, tak sa poviem špecifikovať, aj rómska politická strana s Rómami, ktorí sú občania Slovenska, rómskym pôvodom. A budú presadzovať vlastne záujmy Slovákov. Lebo v prvom rade sme vždycky Slováci. A aký máme pôvod? To vás neriešie to. A nech vás to nezajíma, lebo to nie je jednoducho o tom.
A verte tomu, že keby Rómovia sa dostali do parlamentu nie pod vedením určitých politických strán, ktoré tam už kvázi sú 30 rokov a ničia a devastujú celé Slovensko a robia si, jak sa povie, ornú pôdu, čo zasejú, to vypestujú a zase tie isté problémy tu zostávajú. Každé 4 roky. To sú tvorcovia. A to by sa veľmi zmenilo a veľmi, veľmi veľa ľuďom by sa to nepáčilo. Veľmi, veľmi veľa špiny by vyšlo vonka. Koľko sa zneužíval rómsky problém, koľko sa nakradlo na rómskom probléme a nikde sme sa nepohli na tom Slovensku, lebo to je ako celoeurópsky problém, hej, s Rómami, akože úvodzovka. Ale hlavne statistiky uvádzajú, že plno, veľa balíkov, peňazí, všetko všade ide a žiadny výsledok sa nedostavil, ani nemôže dostaviť, lebo, jak sa povie, tieto mimovládne organizácie z toho žijú, na tom benefitujú a všetko rozkradnú. A furt ten istý problém sa tu po celé dekády otáča a nikde sa nepohneme. Takže asi tak. Takže poprajem vám pekný zvyšok nedele, a počkáme si na oficiálne výsledky. Tiež takisto veľa včera ľudia čakali, lebo vždycky po polnoci už vychádzali výsledky, ale takisto, že lebo v Holandsku sa volilo štvrtok, v Českej republike sa volilo 2 dní, hej. Dneska takisto je nedeľa, takisto prebiehajú iných európskych štátov, takisto voľby, takže večer budú všetko oficiálne, aby to malo svoj... Alebo Európska únia vydala nový zákon, podľa ktorého musia, alebo smernice, podľa ktorého sa musia tieto veci dodržiavať, ale jednoducho dosť Matovič, dosť Olano a dosť Rómom za predancom. Ešte ste tam veľmi zakorenení, veľmi veľa, ale možno aj tieto vlastne, alebo táto politická strana Olano otvorila veľmi veľa Rómom očí, že môže sa tam dostať rómska politická strana. Ale nebude sa segredovať, len bude o tom, tak jak majú Maďari maďarskú stranu, tak budú mať aj Rómovia rómskú stranu a budú v parlamente. A keď raz jedného dňa sa stane, budú mať aj europoslanca Róma s radou Rómov, nie s radou nejakého psychopata Matoviča. A verte tomu, to by bolo celkom iný odkaz, aj signál. Lebo sú tam veľa nemenovaných politikov, politických stranách, ktorí majú pôvod Rómov, ale sa skrývajú, svoju totožnosť zatajú, ale pôvod ich dedov, pradedov, babky, prababky majú v sebe rómskú krv, ale bohužiaľ sa za to hanbia a jak sa povie, radšej povie, že nie je Róm. Jednoducho to zaokrúhlime, skončíme, že nie je Róm. Takže prajem vám pekný zvyšok nedele ľudia a dávajte na seba pozor. Majte sa.